Dnes sa v parlamente už tretíkrát rokuje o našom návrhu exekučnej amnestie. Milión ľudí na Slovensku má exekúcie a nevedia si s týmto problémom pomôcť sami. Preto, keď sme oddlžili banky, oddlžili sme oligarchov, napríklad Čirokého, Váhostavu, tak si myslíme, že je konečne čas pomôcť oddlžiť sa aj ľuďom. Som zvedavý, ako zahlasujú poslanci Smeru, SNS a vládnej koalície. Budem vás o tom informovať.